Udržateľnosť nie je len firemná stratégia, je to aj to, čo hovoríme zákazníkom. Ak sa niekto opýta, prečo odporúčame ten alebo iný produkt, vieme vysvetliť jeho ekologický rozmer. Aj kolegov motivujem k tomu, aby premýšľali o tom, ako naše rozhodnutia ovplyvňujú životné prostredie. Pri nákupe tovarov sledujem nielen cenu a dostupnosť, ale aj to, odkiaľ materiál pochádza a aký má environmentálny profil. Keď porovnávam alternatívy jednotlivých dodávateľov, hodnotím aj to, ktoré riešenie je dlhodobo udržateľnejšie pre nás aj pre našich zákazníkov. Či už sa pohybujem v priestoroch našej kancelárie alebo navštívim kolegov v sklade, každý z nás tvorí digitálny obsah a potrebuje mať digitálne zručnosti. Vo firme, ktorá pracuje s drevom, stavebným kovaním a nábytkovým kovaním, sú environmentálne dopady reálna vec. Pri plánovaní nových zákaziek a nákupov zohľadňujeme aj to, čo nové postupy prinesú nielen z hľadiska finančného, ale aj s ohľadom na odpady, spotrebu a životnosť tovaru.